Keď sa pozriem na maďarskú opozíciu, tak tá pripomína aj slovenskú progresívnu opozíciu. Tá podobnosť je v niekoľkých rovinách. Prvá je kritizovať, škodiť, škandalizovať, sabotovať všetko, čo vychádza z koaličnej dielne, bez ohľadu na to, či je to dobré, či je to zlé. Druhá rovina je typicky progresívna, čiže kopírovať všetky odporúčania, návrhy, požiadavky Európskej komisie alebo Únie a predstierať, že to všetko je vlastne náš vlastný národný záujem. Čiže z ich pohľadu všetko, čo Ursula von der Leyenová chce, podľa nich je vraj v národnom záujme a je to jedno, či to je oblasť práva, migrácie, tzv. Klimatickej politiky alebo téma Zelensky. Tretia rovina je marketing, ktorý túto obsahovú prázdnotu, progresívne lži a floskuly balí do krásneho obalu, že toto je moderné, toto je mladé, pokrokové, že je to zmena a tak ďalej, v čom pomáhajú marketingoví experti, médiá, aj iné síly, ktoré poskytujú rôzne informácie, občas aj podvrhy, ktoré oni potom používajú na škandalizáciu ostatných alebo vlády.